Najstaršia hľadaná osoba sveta je téma. Môžeme byť inak hrdí na to, že úrady žiadnej krajiny na svete nehľadajú staršiu osobu ako my tu, u nás na Slovensku. Náš úrad vyzval pani Katarínu Janíkovú, menovite, ktorá má podľa matriky 192 rokov, aby dala o sebe vedieť, lebo inak sa môže so svojím majetkom rozlúčiť. Informáciu o tejto výzve priniesli aj veľké svetové agentúry. Vidíš, a pritom sa hovorí, že keď sa stratí žena na 40 rokov, že ju už nikto nehľadá. Ja sa skúsim zatúľať a uvidím, čo to spraví. Tak sa s tebou rozlúčime definitívne. Kto už by len teba? No. A jak sa volala Olinka ako? Katarína Janíková. Katarínka Janíková, 192 ročná. No ale keď nás pozerá, tak treba jej povedať, pani Katarína, uvedomte si, prihláste sa, splňte si svoju občiansku povinnosť, lebo nedávate dobrý príklad mladším, pani Katarína. Lukáš, nebola tam s tebou v krčme tá Janíková? On prekladal do posunkovej reči. Nie, ja prekladal, keby jej nešiel zvuk. No. Ja ako ste ukázali mladším, ako v tej no, posunkovej reči, že... 150 ročný. Posunková no. reč je dobrá. Ja som raz zistil, ale tak to je... Dodnes sa tomu nechce veriť, že vedecký komunizmus, že sa takto povie. Ďakujem.